aplikácia. Mne sa to veľmi páči v telefóne kalorické tabuľky, len pozor, je ich viacero. Tieto zelené kalorické tabuľky, super je na tom to, že ja viem, že není koľkokrát, a hlavne v tejto situácii toľko času, aby sme tie všetky štítky sledovali v obchode. V tejto aplikácii, keď si ju nainštalujete, sú všetky výrobky, ktoré sa predávajú na Slovensku. To znamená, ja si tam nájdem mliečne výrobky, všetky jogurty od všetkých výrobcov a ja keď si kliknem napríklad Rajo čučorietka, tak sa mi tam objaví tabuľka so zložením tých sacharidov, bielkovín, tukov. Takže si ja už doma viem pozrieť svoje obľúbené výrobky, ktoré mám rada a viem si pozrieť, že či si to môžem dovoliť, či si to viem nakombinovať, alebo je nejaká iná varianta, ktorá je pre mňa výhodnejšia, aby to bolo lepšie a zdravšie. A veľmi dôležité je si povedať, že či je to nízkotučné alebo tučné. S cukrom to nesúvisí, veľa ľudí si to mýli, že tu je úplne iná parketa, ako je cukor. Takže či pijem odtučnené mlieko, nízkotučné alebo plnotučné, cukru majú všetky rovnako. Alternatívnou pomockou na rátanie sacharidových jednotiek sú takéto nutričné váhy. K tým váham je pribalená knižka, kde je približne 1000 druhov potravín a receptov, ktoré my tu teda predávame a sa používajú. A výhodou toho je, že okrem toho, že na tej váhe sa dá vážiť normálna používať ako kuchynská váha, je tu jedna funkcia navyše. V tej knižke je zadaných 1000 produktov. Každé sú očíslované. Ja si na tú váhu položím tanier. Tanier si vynulujem a napíšem si, že chcem vedieť, koľko cukru má napríklad osie hniezdo. Ja si tu dám číslo 13 a tuto v tomto dolnom pravom rohu sa mi objaví gramy sacharidov. Nie sacharidové jednotky, ale gramy. Tým pádom to znamená, že tú desatinu čiarku posúvam o 1 dopredu. To znamená, ak mi tu napíše, že to jedno osie hniezdo, ktoré som práve tuto kúpila v týchto potravinách, má 130 gramov cukru a posuniem tú 1 desatinu čiarku dopredu, je to 13 sacharidových jednotiek, to je 3/4 jedla na celý deň. Takže je to úplne super v tom, dám si tanier, vynulujem, naložím si varené zemiaky 345. Zráta mi to gramy. Priložím si tam varené mäso na šťave, naťukám varené mäso hovädzie na šťave a vlastne celú tú porciu toho taniera mi zráta celkový počet tých sacharidov. Takže pre tých začiatočníkov, ktorí majú záujem, je to dobré, aby im to pomohlo, aby sa vedeli orientovať v tej porcii tých sacharidových jednotiek na tanieri.